But as you can imagine, ma c'ho smetto quiet. Ďalšej party, poslednej operácie vlastne, to musí byť teď. Teraz ideme momentálne čistiť hue, mestečko. Musíme sa držať za tankom. Čo mám robiť, nechápem. Jedem dál. Jedem. Neflákám se. Ja tu budem teraz v tej budove vlastne kaliť ich. Tam ani neviem čo bude. Ja je vlastne ten... oný ten hráč, či čo to tam je, to dobiť. Let's clear the lower floor. Don't leave a room unchecked. Oh.
O, ako veľa nedržie. Čo sú za hlasy zase? Wow, zaujímavé. To bolo akože všetko, hej. Co mi nechce veriť. Teraz ideme vlastne tam ďalej, nie? Zaútočiť. No, že neviem. Dôležité to je veľmi. Church is just up the street. The NBA are really dug in, so watch your ass. Keep your eyes open for rocket booms.
Nantos on the way to help us get to that tower. We have to press some time to do so he can get in. Mám to lepší nápad. Ale som tam nahmliakal len 79 nová, tak to nepomohlo. Tak na čo to je dobre potom? You're Mr. and Mrs. Roland Shaw. Aj bože. Blablabla. No čo je to zase? To bolo zase čo? No toto som nepochopil. Toto som teda naozaj nepochopil. Oni sú za mnou, ale Vietnamec ma odejbe. Pochopil, fakt. Zase magic nesmrteľný. No to mám do reči, ako prejsť, pane Bože, toto som ešte nepochopil, že ako to mám prejsť. Dobre, že toho na túto partu asi bude dosť, takže uvidíme sa v ďalšej.